No čaute. Ako ste na tom s tými trojmesačnými plánmi? Máte už tie ciele spravené? Ale viete, že už iba 2 dní, takže musíte makať, proste tie behy zvládnete. Poďme na dochádzku, lebo málo času, takže Markovičová je tu, Nemčíková, Kalo, Ržoncová, Kmec. Kde je Kmec? Viete mu niekto zavolať? Ale tak rýchlejšie, lebo akože ja tu potrebujem učiť. Sebo, ty máš taký krásny hlas. Taký mužský, taký ako do rádia. Ale to parkovanie akože na budúce si vyprosím. No, Markovičová, Mackenzie do štabuli. No, čo tu máš? A prečo to nepoznáš? No, a prečo? A prečo? A prečo? Mizeš šmicec. Žoncová, tebe to ako vyšlo? No to si myslela. A jeden si myslel, až vymyslel koleso a fúrik a my ho teraz musíme tlačiť. Máte všetci tú úlohu? No Kalo, poď k tabuli. Poď. Sa netvár, že nevieš, čo hráme, alebo čo. No a vypočítaj mi ten príklad. Jakže nevieš? Dobre, sadni si. Tak ja vám to vypočítam, dobre, hej. Tak tu máme odmocninu. Keď dáme odmocninu z 2, tak to je koľko? Ja neviem, tak 1. Keď vynásobíme 6, my máme 6. Dobre, zvyšok si dopočítať. To budete vedieť doma dopočítať, hej? A prosím vás ešte, oknami tu. Ale neotváraj ich tu pri mne. Tam vzadu nech to fúka. Redukciu už konečne mám. Tak chápete? Ale zase mi zmizla. Ja to neviem doteraz pochopiť. 3 ich mám kúpené a aj tak ich nikdy neviem nájsť. Už si musel niekto požičať zase a nevrátiť. Hrúza. Dobre, to som si už zapísala, už mám 3, dobre, do slintáčika. Viete, deti, ja som síce blondína, ale odfarbená. Ja vám síce môžem komplikovane povedať, čo je to parciálna negácia totálnej kontinuity, ale na čo by som to robila, keď mi nikto nerozumie? Radšej poviem, že to je rovno diera. No ale vy ste totálne prakticky nepraktickí. Tak dobré ráno, decká, no tak dneska si preberieme teda slovné druhy, no a takže, viete, napíšeme si taký malý diktátik, ale ono to nebude nejaké akože ťažké, viete, ja to nebudem akože síriť, viete, to bude fakt taký jednoduchúčky, no tak akože pomaly píšte si, dobre, no tak bude to vlastne diktát o sloníkovi, hovorím, nič ťažké, naozaj to bude fakt jednoduchúčké. Bože, decka, zase ma idete zabávať. Paráda, počúvajte, bola som sa prejsť, úplne super, ale taká vec sa nestala. Večer som si pozerala telku, hej, si tak prepínam tie programy. Najskôr som mala televízne noviny, potom nákupné maniačky, to ma až tak nebavilo. A zrazu, počúvajte, a vy sa budete strašne smieť, ale ja som sa strašne zlakla. Tam bol nejaký drozd.
A oni tam pitvali toho drozda a ja sa odtedy bojím tých vtákov. Bolo hrozné. No poďme rátať, ale počúvajte, bude vám vadiť, keď si zapnem Depeš? Takže na začiatok, deti, si dáme takú rozcvičku. Opakujte po mne, všetci prosím, hej? Všetci. Styk. Dozadu. Nesmejte sa. Vyrovnať chrbtice. Je to naozaj dobré pre vaše zdravie, aj do budúcna. Celý deň sa krčíte s takými hlavicami nad tými taškami. Treba sa troška natiahnuť. Ja to myslím vážne. Čo sa smeješ, Žoncová? Teraz troška energiu. Treba sa vyčistiť. Treba si aj troška oddychnúť v tom živote. No dobre, ja som vám slúbil písomku, že? No neviem, nejako som hovorila. To bude, už viem, klasicizmus. Ale chcete nadiktovať alebo vytlačenú? Vytlačenú? Ale zase ja som slúbila tým mojim bečkarom, že im dám už také slabší. No dobre, tak posadajte normálne dole nohy. A teraz, ako som vás to učila? Brúška natlačiť na hlavicu, nie ste tehotné. Rovno sa posaď, Markovičová. Hlavu držíte spriamene, aby ste neodpisovali. Ja to vidím. No dobre, ďakujem. Dievčatá, veď nebehajte za tými chalanmi, však aj spermia ide za vajíčkom, nie vajíčko za spermiou. No, dobrý deň. Nemám rúško, ale tak a čo? Tak regionalistiku by sme mali mať, ale ešte jednu vec. Laura, prosím ťa, ty chod za pánom profesorom Šujakom a opýtaj sa ho, že či tu je. Ďakujem. No a my by sme teda mali tú regionalistiku, ale... No počúvaj, Robo, ty čo máš oblečené? To, jaké máš rifle? Jaké máš rifle? Ale akože z čoho máš tie rifle? Jaké obyčajné? To ja v mojom veku, teda vo vašom veku, som mal jediné moje rifle z Maďarska. A ponožky, nie že vyhodím nové, jaká ekológia? Ja ponožky zásadne štopkám. Ja som tu nebola, ideme ten klasicizmus, hej, počúvajte, ale sme v Tomáčku, tam viete, aký je ten projektor, to ako katastrofa, tam v kuse všetky tie bodky. Idem to ale nastaviť, hej, počúvajte, idem do kabinetu, spravím vám kávu, čaj, hej, kto si dáte? Nehampite sa, fakt, urobím kávu, čaj, kľudne. Kaja, dáš si kávu, Laura. Nepiješ, Anička, tak dáš si. A vy ste prví, ktorí si dajú tú kávu, super. A čo tie výšky? Kam idete na výšku? Do Brna. No, to budeš mať dobrý intrak, počúvajte. Ja som bola na tých slovenských intrákoch. Nechcite, my sme tam mali potkana. Potkana sme si tam chovali, viete, aká sa volá? Žofa. Dobrý deň. To nemôžeš. To je super. Napíšeme si písomku. Prokaryotická, eukaryotická, prokaryotická, eukaryotická. Vy ste sa neučili? To bude ťažké. Nevadí, zachovajte paniku. Vy to neviete. Je smrteľný hriech nevedieť o bunkách. Decka, dobrý deň. Písomka? Druhá svetová, dobre. Chýbanie. Kmet, no, klasika. Počkajte, nastavím.
Môžete pracovať. Aplikácie. Rukávy. Občiansky preukaz. Rodné číslo. No dobro. Teraz aktivity. Století, rozprával som. Filmy. Áno. Akadémia veľkých diel. Ešte čo to bolo? Aké aktivity som mal? Kritické myslenie. Kritické myslenie. Ďakujem, Budaj. A ty si aká? Jelenického, áno, to som už rozprával. Ty si, ako sa voláš? Nemčíková, Soňa Nemčíková? Pozdravujú. No ako vám vyšli tie protokoly, počúvajte, ideme na ten výsledok. Aký máš výsledok? 5,9. U Nemčíkovcov? Uržoncovcov? Kmeď, potvrď? Potvrdzuješ? Dobre, potvrdené. Takže výsledok meranie bolo presné. Ale 20% odchýlka to není. Presné meranie, si napíšte všetci, presné meranie. A ideme sa učiť dneska izobarický a izochorický dej. Viete, aký je tam rozdiel? Izobarický, to je, že izobar, bar, bar. A izochorický, izochor, chor, chor. No tak ja si tu píšem, hej, mám tu vzorček, dosadíme do vzorčeka a tu zemička zem, ale tá ma nezaujíma. Čo má po nej, hej. Dobre, tak dnes sa učíme rurálne oblasti. Ach, ten môj región. Tam, odkiaľ ja pochádzam, tam je krásne. Tam je krásna príroda, lesy, lúky, polia. Daj ten mobil preč, lebo pôjdeš na Doliečovák na Prednú horu. Inak, viete, kto bol môj spolužiak? Bože? Andrej Danko. No čo, študenti? Dobre, tá filozofia. No. Však ja vás chápem. Ono, je to ťažké. Ten študentský život. Pozrite, ako je vonku pekne. Slniečko svieti. Vtáčiky čvirikajú. Sú takí slobodní. Študenti, aj vy chcete byť takí slobodní? Meno? Laura, máš obed? Výborne, prosím ťa. Tu máš obedár, dneska nestíham obed. Čipky dám. Prosím ťa, polož mi to vedľa kabinetu. Tam je taký stolíček, tam kľudne, alebo základ. Dones donútra. Ďakujem vám pekne. Bečko. Dobre. A to je od nás všetko? Ďakujem.